Akým spôsobom sa dá vyjednávať ako keby, že lebo každý divák a posluchač sa na to pozerá cez nejakú tabuľku. Tie iné azijské krajiny môžu byť lacnejšie ako Čína v niektorých segmentoch, že ako keby v tej Číne sa dá, dajme tomu, kúpiť všetko, a keď som zameraný, ja neviem, na textil alebo na elektroniku, tak ako keby z tých iných azijských krajín to už vie mať lacnejšie, alebo ide len o to, že tá pridaná hodnota je tá, že to nemám z Číny. Že je to ako keby už aj lacnejšie v iných krajinách? Je to lacnejšie, len ide o to, že aké máš množstva. Ak nakupuješ veľké množstva a potrebuješ 3 kontajnery, napríklad textilu robeného na mieru, za mesiac vyrobené, tak určite stále to budeš robiť asi v Číne, pretože tam akože tá výrobná kapacita aj automatizácia výroby je ďalej. Ale pokiaľ ti ide o to, že chceš začať nejakú zákazkovú výrobu a máš niekoľko stoviek alebo 1000 kusov z každého produktu, tak je výhodnejšie robiť to v Bangladeši alebo vo Vietname, prípadne v inej azijskej krajine, kvôli tomu, že oni sú ochotní ti tie množstva spraviť a aj ti dajú cenu, lebo veľa tých čínskych tovární, ktoré toto robia 30 rokov, tak oni ti povedia, že oni takúto malú objednávku ani riešiť nebudú, pretože majú naplnený výrobný program veľkými firmami a nechce sa im akože riešiť napríklad objednávku boxeriek, kde máš 3000 kusov. Hej.